že som náš rodno, je mi to jedno. Robím čo môžem s tou bolesťou smednou. Klikom zapíjam 16. Gregus, snažím sa rozmotať celý ten rebus a barmanka zavrela, ostáva so mnou. Skúša to taktikou celkom šikovnou. Kľudne uvykla ti ma fotku, pošlom tebe. Ty ma zasa znenávidia, odpíš, že mi jebe. Som taký nahnevaný, že to zničím všetko. Klin vybijam iným klinom, zas nejakou štetkou. Pozri sa na nás, na celú tú našu story. Kľudne na mňa nagriž, nech to vedia celé dvory. Kľudne mi daj za vinu, že som tu rok nebol. Ja som si ťa prišiel zobrať, nie povedať ti sorry.